dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow. Čo ste vítajte u mojho úplne prvého videa, prvého displaye na hru Minecraft 1.7.2. Dúfam, že sa vám séria bude páčiť, budeme si ju užívať, budeme ju hrať. Ja by som chcel dovtedy, kým nezabijeme draka, samozrejme, a budem točiť aj na iné. A ja som si kreitol úplne nový svet a zapol som si iba cestu, žiadne cheaty, žiadne nič, nechceme cheatovať. Keď ma chcete dôkaz, tu je, že dáme mode 1, nejde. Tak. A ideme pohľadať si asi cestu, ktorá bude podľa mňa niekde v lese, ale bude to musieť byť. No, počkajte, ja som easy, dobre, toto všetko zdáme dole, nepotrebujeme. Teda ja to nemám rád moc, ale niekedy to určite urobím, ale teraz nie. To je vidno. A idem si hľadať cestičku, čiže tá môže byť hoci kde. Čiže to je na tomto. Ale niekde blízko 20 až 40 blokov môže byť. Ale kde? To ani ja neviem. Keď nenájdeme, tak smola, čo už sa stalo. A ja by som radšej išiel na ovečky. Lebo som na postielku a aby sme sa mohli sminkať a dám si to dosť, počkajte, lebo ja mám radšej po anglicky, ale keď tak vidíte, tu je jeden bug, angličtina, ale sakra je to po slovensky, no čo už nevadí. Ešte si nastavíme grafiky, je veľký, veľká, automatická, malá, veľká, hotovo späť do hry. A toto je Margareta biela, čo sú nové kvetinky. Viem, čo určite viete, už veľa z vás to má, ale ja len tak pre zopaknutie. Dobre, zabijeme nejaké ovečky na vonku, vonca. Prepáčte mi, že to troška laguje, to sa ešte vyrieši, nebojte sa, všetko bude OK. Čiže ovečky, vlna OK. A tam sú aj kravičky, čiže tam by som išiel napapkať, nájsť nejaké papačokiny. Ale, no, hovno. Sorry za vulgár, ale čo už nechcem vtúpať, tak už nič nie. Narobím si nejaké drevo, ja by som si radšej urobil mes, mne sa nechce mlátiť oné, keď to bude takto trvať. A to stačí. Hop, tak. Robíme nácajkové drevo, robíme si crafting table, alebo pracovný stôl. Tak. To by sme mali. Namerame si pracovný stôl alias crafting table a ideme bum, jedna. Tak. To je veľa. Dobre. A ďalej. Prepáčte, niekedy som neviem o čom a kráľovrah. Tak. Ďalej, ešte nejaké vykylíme a ja by som sa ešte kúknúť tam hore, aký je tam rozhľad, neviem, či si tam vôbec neurobíme dom. A keď nie, tak mi napíšte do komentov, kde, či sa vám bude páčiť, že kde, keď nejaký vôbec napíšu ešte. Lebo viem, že som populárny, každý mi hovorí, že každý hovorí, že mi to nevyjde, no ja idem aj aj tak idem na to. Nemám sa za čo hambiť, no iba za pár kúskov, ale čo, no, prasátka, tam je one. Vidíte to? Že vidíte to, čo ja? Že ma nešalí zrak môj. Tam je tá pyramída, kde dole sú TNTčka a železa a zlata. No ja musím papať. Hami. Niečo by sme si mohli naťažiť ako stavebný materiál tam. Na kuhlinku. Hlina. Špina jedna. Tak. Budem natáčať aj z hardcore multiplayer s rôznymi mojimi kamošmi. A
všeličo budem natáčať. Aj iné hry než Minecraft, ale Minecraft bude pre mňa taká hlavná. A ukážem vám skin, mám takéhoto DJ Remixa a moje meno je Nitros52. To som iba ja, môžete ma nájsť na všelijakých serveroch, Survival Games, ako Game Team, Aurore, všelijakých serveroch. Ešte nemám originálny Minecraft, ale chystám sa si ho kúpiť. A toto som myslel, to je super, že sme to našli. A rovno ideme aj dole. Len tak. Rozbijeme vlnu. Rozbijeme túto. Nemáme ešte krom, takže musíme takto. Ideme dole. A zoberieme si rovno aj TNTčka, hneď na začiatku. To je úplne že super, že sme toto našli. A sme v pohode. Oh my god, is it chest? Oh my god, čo je toto v preklade? Čo je toto? To je úplne nepopísateľné. Robíme to, zoberieme si TNTčka. Tak. Vykrúcam sa. Tak a ideme rovno hore, naspäť. A niekde sa skúsime usídliť, niekde ďaleko. Preďaleko. Tak, môžeme ísť hore asi. Si pomohol. Takže volá, kde tam pôjdeme teraz. Si dám všetko do inventáru. To už mám koľko vecí, Pane Bože, oh my god, what is it? Ideme, púšťou sa budem preháňať. To je pekné. Tam sú rovno bambusy. Bambusu kráv. Pesnička. Ale že sa mi páčia, sa mi hovoria Gogovi. Oh my god, A chcel by som vás ešte upozorniť, keď budem robiť vlogy, čo bude čoskoro, ale teraz fakt, čoskoro. A milujem oranžovú. A ja som chcel natáčať, ale zrazu som našiel na nete, že Gogoman TV. A že miluje oranžovú. A že mi budete písať, že kopíra Kuka. Oh my god, on má rád oranžovú. A mám rád aj Nutelly. No a mám svoj jedálny lístok a podobne než Gogo. No a čo? Mám Nutelly, milujem ich. I love you, Nutelly. Ale aj oranžovú, milujem, mám oranžovú izbu. A to neviem, či má Gogo zase. Budem mať oranžové plátno na zelené plátno, no. Už teraz mi povedzte, že som kopírant a ja vás ničím. A keby ste chceli so mnou niekedy natočiť multi na mojom kanáli, tak mi napíšte na e-mail, ktorý bude v popisku videa a kľudne sa dohodneme na nejaký čas, či nám to nám bude vyhovovať a stretneme sa. Videa chcem odtiaľ to robiť také 20 minútové, ale veľa 20 minútové, ja som si nezapol stopky, ja som super, no nič. Takže, no, takže, tento diel budeme iba hľadať nejaké pekné mestečko, no. Pekné mestečko, budeme hľadať, ja som východňár, aj keď nie som východňár, dochápe. Není tu niekde nejaký les, no super, som sa vybabrušil. Keď tam bude... Dáme páni, našli sme si mestečko.
Jo. Prvá epizóda a už máme domeček. Miestečko na domeček. Konkrétnejšie. Tak. Ale podľa mňa je to pekné, tu máme toto, tu máme drevo, môžu byť sadenice, sú tu ovečky, je to pekne. A ja si robím, toto volá kde. Si dám pracovný stolíček. Tu máme čo? Tu máme nič, tu máme vodičku na pitie. Opijeme sa. A ja idem kopať nejaké drevo, aby som si mohol vyrobiť krompáč, aby som si mohol naťažiť koblu, aby som si mohol urobiť pec. Tak, toľko rozprávania. A napíšte mi do komentárov, či mám točiť aj sériu internetových hier, budem točiť aj Akinátora, to je taký Dead Genius, všetko vám vysvetlím vo videu. A ja som akurát prišiel zo školy, mne sa smieva, ale za hodinu idem na florbal. I love you florbal. Tak, postielka. Spinkáme, spinkáme. Jo, prežili sme noc. A ešte si čo my robíme? Čo si môžeme robiť? Taký malý útulný domček, pre zatiaľ len, taký malinký, malý linkatý, úplne že miniatúrny. Takto. Ani veľa miestu nechceme. Je to jedno. Tak. A ešte. Keď buchne creeper, ale tam budem mať TNTčko, asi mi zdechne tiež dom, ne? Tak ma napadá, že TNTčka nebude. A budeme robiť pokusy. Keď už máme tie TNTčka, tak už niečo urobíme s nimi. Zatiaľ dve tieto budú stačiť, to máme 8, to máme 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nebola to celá abeceda, ja viem, nehejtujte ma kokos. Neviem po nemecky, no, a chodím ale na Nemčinu. Na Nemčinu, do Číny. Čína je to najmenší domček na svete. Ja si môžem robiť už aj železný. Prvá epizóda železný krompáč. Pekné, vylepšenie. Ide sa tažiť. No ide sa tažiť, ale kde? Tapkáme sa. Naťažíme nejaký kabel, áno, a rozlúčime sa. Tuto zatiaľ naťažíme niečo. Ale ide to, že? A na intru sa ešte pracuje, to urobím, že toto video ešte nebude mať intro, ešte to nie je to, ktoré chcem. Keby niekto z vás, kto kúka na toto video, bude robiť pekné animované intro, aby som chcel, tak mi napíšte, bude intro. A keby sa niekto ozval, veľmi pekne ďakujem, by mi pomohol veľmi. Ja nemám drevo. Zase drevo, to drevo ma štve. Aké normálož si naťažíme. Ťahaj. Ťaž! To je ježišmínin kote. Počkaj, je tu? To je na 7, je to nové. Ale není, tak je to bagnuté. Alebo je to iba na serveroch. Že to drevo padá dole. Radi, dáme to sem, tak mi napíše, že malo by to padať dole, to drevo, keď zničím dolnú kostičku, tak celý strom sa posunie dole. A to zdám 5 a rovno sa rozlúčim pred mojim domčekom. Čo ste, tak ďakujem, že si kúkli prvú epizódu z Minecraftu 1.7.2 a čus na budúce. Ahoj.